Strojové ihly, rozdelenie a použitie. Vieš, že aj tá najlepšia látka a kvalitná niť môžu zlyhať, ak nemá správnu ihlu? Práve strojová ihla rozhoduje o tom, či bude steh krásny, alebo sa bude trápiť celý stroj. Strojové ihly sa líšia podľa typu látky aj hrúbky materiálu. Univerzálne ihly sú vhodné na bežné šitie bavlny, lanu alebo zmesových látok a sú ideálne pre väčšinu domácich projektov. Na úplety a elastické materiály sa používajú stretch alebo jersey ihly. Majú špeciálny tvar hrotu, ktorý nepoškodzuje vlátna látky a zabraňuje vynechávaniu stehov. Ak šiješ džínsy, pevné tkaniny alebo hrubšie materiály, potrebuješ jeans ihly. Sú pevnejšie, ostré, bez problémov si poradia aj s viacerými vrstvami. Existujú aj ihly na jemné materiály, ako je hodváb alebo šifón, a špeciálne ihly napríklad na kožu či dekoratívne šitie. Správna ihla znamená tichší chod stroja, krajší steh a menej poškodenú látku. Strojové ihly na rôzne použitie nájdeš v textilnej galantérii Levík. Radi ti pomôžeme vybrať tie správne v predajni aj online na www.levik.sk.